Ja vám prajem od Boha požehnaný deň. Je to milosť Božia, bratia a sestry, vážení hostia, že dnes môžeme byť na tomto mieste. Je to veľká milosť Božia. A na úvod, bratia a sestry, prečítam Božie slovo, ktoré je zaznamenané v Žalme 57, 10. a 11. verš. Chváliť ťa budem medzi národami, o Pane, žalmy ti budem spievať medzi ľuďmi. Lebo tvoja milosť je veľká a siaha až po nebesia a tvoja pravda až po najvyššie oblaky. Amen. Božia milosť je veľká. Božia milosť siaha až po nebesia a Božia pravda až po oblaky. Nech Boh požehná tento deň. My začneme tento deň, tento slávnostný deň, kedy otvárame toto kresťanské centrum modlitbou a vďakou Bohu. Poprosím vás, bratia a sestry, aby sme mohli povstať. Dáme chválu a čest na tú Pánu, ktorý je milostivý a miluje každého človeka. Sláva ti, Otče nebeský, ďakujeme ti, Pane, za tvoju milosť, Pane. Ďakujeme ti za tvoju lásku, Pane. Ďakujeme ti za to, že si dobrý Boh. Ďakujeme ti za to, že si dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, ktorý verí v neho, nezradil, ale mal večný život. Ďakujem ti, Pane, za dnešný deň. Ďakujem ti za túto chudobu. Ďakujem ti za ľudí, ktorí sú tu nás. A tak ťa prosím, buď vítaný na tomto mieste. Buď vítaný. Pane, požehnaj tento čas. Pane, my tento čas skladáme do tvojich rúk, Pane. A nadiame sa na teba a živého Boha, ktorý stvoril nebo a zem, ktorý je svätý, ktorý je milujúci Pán. Nech je požehnané tvoje svetlé meno na tomto mieste, Pane. Buď vítaný, požehnaj, Pane, a veď nás Duchu Svätý do chvály. Nech je tebe chvála, Otče nebesia, nech je tebe chvála, Ježišu Kriste, nech je tebe chvála, Duchu Svätý. Amen. Amen.
ľuďom pod tebou, ktorom by mohli mať spasenie. Ježiš. To meno je nádherné. V tom mene znamená Ježiš, znamená Boh je pomoc. On je ten, ktorý nám pomáha, ktorý nás vyslobodzuje, ktorý nám dáva večný život. Halleluja. Božie slovo hovorí, že on je alfou i omegou. Že on je počiatok aj koniec. Halleluja.
ktorú máš v Pánovi, ti nemôže nikto zobrať. Halleluja. Božie slovo hovorí, že my sme chrámom živého Boha. Halleluja. A túto radosť, ktorú máme v Ježišu Kristovi, nám nikto nemôže zobrať. Halleluja. Preto sa radujeme v našom Bohu, lebo je živý Boh. Halleluja. Ježiš, pregătute mergeva. Ježiš, mene tot calma. Mentre sa mergivas, via tutte va, andro paile. Oh Ježiš, te salvivo, ci ripeto.
bratia a sestry, v mojom srdci je veľká radosť, že dnes môžeme otvoriť slávnostne toto kresťanské centrum, bratia a sestry, milí hostia. Za tým je veľa modlitieb, ale aj veľa práce. A ja tak s radosťou vás chcem dnes privítať. Chcem tu privítať dnes biskupa Apoštolskej cirkvi na Slovensku, brata Janka Vacha. Taktiež tu vítam rádu cirkvi, Apoštolskej cirkvi na Slovensku, prvého zástupcu pre učenie pastora Jana Limu. Taktiež s radosťou vítam aj zástupcu biskupa pre evangelizáciu Petra Limu. Aj oblastného správcu na východe Janka Ševčíka. Taktiež tu vítam všetkých pastorov Apoštolskej cirkvi. Buďte vítam. Tak s radosťou chcem privítať tiež bratov a sestry zo Švajčiarska. O nič menej, ako radosťou privítam tiež tu na bratov misionárov, bratov Chrisa Oklio so svojou rodinou. A Johna Dina s rodinou, tak vítam. Vítam tu medzi nami aj bratov pastorov z Bratskej cirkvi. Buďte vítaní tiež na tomto mieste. A som veľmi rád, že je tu medzi nami, že prijal pozvanie primátor mesta Savinova, inžinier Peter Molčan. Sú tu medzi nami, sú tu aj moji susedia, som rád, že ste tu ale som rád za všetkých vás, ktorí ste prišli na tomto mieste. Takže buďte vítaní a nech vás Pán mocne požehná. Ja som dať slovo pastorovi Jankovi Libovi, ktorý bude viesť toto zhromaždenie. Drahí vzácni hostia, bratia, sestry, priatelia, toto je radostný deň, toto je Boží deň. Som rád, že môžem taktiež vás všetkých veľmi srdečne privítať na tomto mieste. Je nás Boh žehná, toto je Božia slávnosť. Dlho dobu sme čakali na takúto príležitosť, dnes je tu a z hĺbky svojho srdca chceme vyjadriť Bohu slávnosť a chceme, aby na tomto mieste bola Božia atmosféra. Boh neprebýva v chrámoch učených rukou, Biblia hovorí, ale takýto chrám, takáto budova má slúžiť pôsobeniu Ducha Svätého, pôsobeniu Božieho slova, Božej prítomnosti. Takže som rád, že všetci ste tu aj z zahraničia, ktorí ste tu z Poľska, je tu pastor z Holandska, je tu návšteva. Všetci buďte vítaní a všetci buďte požehnaní. Chcem dať možnosť postupne sa prihovoriť. Za chvíľučku tam preložiť pánu primátorovi, ale prv ako sa prihovoril pán primátor, som rád, že brat Janko Lácho, biskup Apoštolskej cirkvi tu môže byť a som ťa poprosil o Božie slovo, prihovor, nech Boh nás požehná, keď si ste páči toto kázne slovo. Pokoj vám, drahí bratia a sestry. Som veľmi vďačný Bohu za to, že môžem byť dneska na tejto slávnosti. A Božie slovo nám hovorí, toto je deň, ktorý učinil nám Pán. Radujme sa a plesajme v ňom. Prečo sa máme radovať? Pretože Pán Boh nám dal milosť, aby sme mohli otvoriť aj tento stánok. Ale nadovšetko, ja sa radujem, pretože vaše srdcia sú chrámom Ducha Božieho. A že Pán Boh zmenil vaše životy. To je zázrak.